A čus, máme tu Minecraft 6. Nice. Idem sa najprv vyspať. Tu som si toto spravil v minulom dieli. V Minecraft Part 2, kto nevidel. No. Dobre, ja ťa počujem, ale počkaj. Nice. Teraz sa rýchlo musíme nájsť. No, keď sa pýtate, že prečo nič v tomto svete nerobím, tak neviem, lebo no proste napíšte mi do komentára, čo by som v tomto svete mal spraviť. Ale napíšte tam taký, že porazenie Enderdraka. Ako možno aj to spravím na konci. Ale teraz by som trošku ten dom dostával. Jako Dobre, 64. Tak, sekera. Keď sa ma pýtate, daríme si bez prečo tak dlho nevyšlo video? Tak to je preto, že vychádzali shorty. No čo chceš, počkaj, točím video. No čiže tu, tak. A teraz by som to doskladal trochu. No tu kamene dodám. Tak. Poticho. Dúfam, že to nebolo počuť. No, ale zoberieme si tu drevo. Tak. Tu dám toto. Ne. Takto som to nemyslel. Niekto nevidel. A ináč napíšte mi do komentárov, či by ste chceli ešte z Geometry Dash video nejaké, lebo už to moc nehrávame, tak napíšte mi, či by ste chceli nejaké video z toho. Ja sa idem nájsť. Áno, toto video bude kratšie. Lebo v tomto videu si len zväčším trochu dom. Tak, trošku mám len jednu, no nevadí. To vymením za tak. Nice. Tak. Tak. To by som mohol dať obraz, alebo tak.
No a jak som hovorila, toto video bude také kratšie, ale to by bolo asi na dneska všetko. Ja som sa chcela pýtať, že či chcete, že čo chcete... Ne. Jak to som mal... Kam si robíš srandu. Hej! Nemám na teba čas. Oj, chlapci, kľud. Tak. Zabral som si tam ešte niečo. Super, haha. Wow. Len, jak som hovorila, toto video by bolo kratšie, takže len sa chcela pýtať, že čo tu mám v tom svete natočiť, tak dajte mi vedieť do komentárov a čus.